Priatelia, tento domisko, ktorý vám teraz ukážem, je len dvojspálňový, tak uvidíte. To je neskutočné, jak obrovský je a má len dve spálne. Že toto je obývacia časť. No, taká maličká spálňa. Všade sú použité len a len prírodné materiály. Oáza ticha. Takže toto je druhá spálňa. Časť kúpeľňová. Šatník. Všetko otvorené. Viete si predstaviť, použiť takúto sprchu pod holým nebom, si takto sadnúť, zrelaxovať.